Keď sa večer aj ty chystáš zaspať, dušíš, čo sa vecia môže stať. Zrazu ožijú všetky na chvíľu a spoločne sa chcú ísť hrať. Ožíva papučka, rozpráva kuchynské príbehy. Na stole tancuje lyžička, miestnosť je čistúčka, noc je mladúčka. Príbehy nám povedia kuchynské zlatíčka. Zlatíčka a hokej. Ty ma to dokážeš? Jasné, že to dokážem. No, dosť. To by už stačilo. Nakoniec zo mňa ešte kúsok odštiepite. Poďte sa hrať niekam inam. Dobre, poďme sa hrať na zem. Jupi! Je to super šmikľavé. Čo sa tu deje? Pre vašu informáciu, Kevinovi rodičia včera večer vyleštili podlahu voskom. Vďaka za upozornenie. Už som si skoro zlomila tuhu. Je to tu ako na klzisku. Áno, ako klzisko na hokejovom štadióne. Čo keby sme si tu zorganizovali hokejový zápas? Nájdem nejaké hokejky a puk. Tento vrchnák by mohol byť super puk. No, to nie je malá utierka. Vrátim ho, keď sa dohráme. Sľubujem. Chytaj, malá lyžička. Skvelý nápad, je ako normálny puk. A z tohto tu budú hokejky. Čo robíte? Ideme si zahrať hokej. Výborne, a ja si zahrám. No, dovolte, aby som vám pripomenul, že Kevinovi rodičia včera umýli kuchyňu a vy ju teraz zašpiníte. Nebuď taký mrzutý, ujo miska, nechaj nás chvíľu sa hrať. Dáme si len jeden zápas. Počkaj, ešte nemáme bránky. Si vám pomôžem, deti, prichádzajú dve bránky. To je hrozné. Neboj sa, ujo miska, ja sa o všetko postarám. Chvíľu sa zahráme a potom spolu upraceme. Tak si to vezmeš na starosti, snáď sa nič nestane. Nedovolím ti dať gól, Macko! Pekná strela! Vidíš, kadivo, strieľaj! No super! A teraz musíme nielen upratať kuchyňu, ale aj hľadať vonku v tej tme vrchnák. Prepáčte, zase moja hrubá sila. Lenže vonku je tma a vrchnák je čierny. Nemáme čas prehľadať celú záhradu. Tak to nebude vrchnák, Kevinova mama si pomyslí, že ho zapatrošil Kevin. A tomu mama zakázala. Jasné, veď leštidlo sa bez vrchnáku môže vyliať. Ako zrkadlo. Tak Kevin bude mať zajtra kvôli nám problémy a vy sa tu smejete. Keby sme tak vedeli, kam ten vrchnák spadol. Uisťujem vás, že dvakrát tú istú chybu nespravím. Výborne, presne to je ono. Musíš urobiť to isté ešte raz. Čo? Prišla si o rozum, malá ceruzka? Nie, počúvajte, ak kladivo udrie do korku presne tak, ako predtým do vrchnáku, tak spadne na to isté miesto. Skvelý nápad, malá ceruzka, malo by to vyjsť. Započul som, že ma potrebujete. Do toho kladivo strieľaj. Našiel som ho! Hurá! Zbláznili ste sa, ticho, o 5 minút zazvoním. Pozrite, v akom stave je kuchyňa. Šup do práce, priatelia. Toto je rovnaká zábava, ako hrať hokej. Rýchlo! Ponáhľajte sa! Ponáhľajte sa, o 3 minúty musím zazvoniť. A kde je ten puk? Už ide! Už ho nesiem. Ďakujem, pán Korok. Sme hotoví. Aj my. Hotovo. Tak všetci na miesto, utekám zvoniť. Uvidíme sa večer, decká. Kuchyňa vyzerá super. Áno, super. A podlaha žiari ako ľadová plocha.
Slovenské znenie pre ťuky vyrobila spoločnosť Finikin SRO 2015.